No môj otec, ktorý učil na vysokej škole, zrazu za ním došli a uprostred prednášky o dva eštebáci v tých dlhých kabátoch vytiahli, že vy poďte sem, viete, čo robí váš syn? Že viem. A on to nevadí? A otec, nie. Ja som raz bol, ako keď som bol predvedený na dva levy, sme tomu hovorili, vieme o čom je reč, bola to polícia legendárna socialistická, tak som bol označený ako člen protištátnej fašistickej organizácie Pangro. Absolutne som s fašizmom nič nemal, proste páčila sa mi hudba, mal som rád rock'n'roll a proste takéto veci mi boli podsúvané. Väčšinou to boli úplne primitívy, takí, že zaspívaj nám vašu hymnu, a ja som nevedel, že máme hymnu. Ne? Oni majú potom naučili. No, že spievaj, že fackali ma, a ja že ja nepoznám nejakú hymnu. Že no tak spievaj, my sme deti, ja že no, nepoznám ju, ale tak keď chcete, aby som ju zaspieval, zaspievam, že my sme deti. A ďalej, no je, že ja nepoznám. Tak mi on zaspieval, že my sme deti Tretej ríše, my sme deti Führera, vyničíme komunistov, nasadíme Hitlera. Toto mi zaspieval ten policajt, no a že to je naša hymna, tak akože svetové, dobre. No a tento typ ako debilov to boli vyslovene. EŠTB vychádzalo z veľmi zvláštnej premisy, ono punkové hnutie stotožňovalo s neonacizmom, s pravicovým extrémizmom, čo je, som myslel, nezmysel. Avšak nejaký ten ich deformovaný pohľad to proste zaškatulkalo takto a už sa do konca 80. rokov vlastne toho nezbavili. Celé to vzniklo po júli 1980, keď istá časť z tej partie spravila dosť značný prúser. Keď sa fotili po meste, mali okrem zicheriek reťazy a zámkov a naježených hlav po anglickom vzore fanúšikov na sebe nacistické, alebo respektíve svastiky Tretej ríše. Okolo idúci nemeckí turisti, podotýkam zo západného Nemecka, ich odfotili. Následne na to použili tieto fotky, dali ich do redakcie mládežnického časopisu Bravo, kde vyšla dvojstrana o bratislavskom punku a práve s týmito fotkami, čo sa dostalo do rúk týmto ľuďom, u dvoch levov. My sme videli, alebo sme videli tam tých Sex Pistols, mali tie hákové kríže, mali tú čapicu nemeckú, tam Bormann a všetko proste, proste veľa tých, nielen Sex Pistols, veľa tých kapiel používalo v tých prvých rokoch svastiky ako za účelom šokovania. No a títo ľudia, väčšinou títo pankáči, nevedeli anglicky, tak sa tak samozrejme nevedeli, že to je ako provokácia, niektorí sa s tým stotožňovali. Pravda bola tá, že hákač viažená stieral komunistov jak háčko v krúžku. Sami nevedeli, čo sa ako ktorá kapela volá, povie, napíše, pretože spájali, však to už je teraz úplne anekdota, že KIS bola fašistická kapela, komandant internacionál SS, alebo neviem čo. No a sákový kríž si dá vyšusa, to bol akože kasírsky kríž. Alebo proste, a nikto nepochopil, že to nebolo fašizmus, že to bolo proste proti antifašizmu. No my sme mali taký názor, že Travex sa to volalo ako... Chlapci, sme boli 16 roční, že tam je názov Travex, ani sme tedy nevedeli prečo. Ale potom nám to vlastne, sme mali zakázaný tento názov, my si vymysleli druhý názov, už ani neviem presne aký, ten nám zakázali a keďže sme mali problémy s tými názvami, tak sme sa nazvali, že problém. Problém 5 a problém 5 práve preto sme boli 4. Sme si vymysleli teda, že budeme antizóna. No teda hovorili, čo antizóna, anti, to znamená
antikomunistický s tým a počuť do prdele, to nemôžete takto, normalizujete nejaký normálny názov, Plamene, Hviezda. A tak, tak mi hovorím, ne, že dajme si, že A-zóna. A potom nejak lepšie to ačko vyzeralo vzadu, tak od toho sme boli zóna A. Existovali inštitúcie ako pre amatérov, sa to volalo, že MDKO, Mestský dom kultúry a osvety. Profesionáli boli zastrešení pod slovkoncertom. Skupina, aby mohla koncertovať, musela mať tzv. Prehrávky MDKO. Bol to vlastne taký ten ideologická kontrola, hej, tej spoločnosti, ktorá si povedala, že OK, toto môžete hrať, túto pesničku nemôžete hrať. Do textov nám fušovali, si pamätám text, radujme sa, veselme sa, každý deň, bo vieš, čo ti príde o týždeň a tak ďalej, tak tam nám navrhovali, že aby sme to zmenili nejako. Lepšie vyrábať hrsti ako hlub na streche. Stalo sa dosť často, že z toho repertoáru, ktorý sa mal hrať, napríklad nejakých 14-15 pesničiek, bol napríklad 50% v podstate vyfiltrovaný. Prehrávky to bola sranda, to vekový priemer 65 rokov, polovica Alzheimera už a Parkinsona. A teraz akože sme ich chceli šetriť, tak sme si pripravili disco skladbu. Normálne zóna také, že keď som celkom sám s náladou zlou, dal by som, čo mám, keby som bol s tebou. Také niečo neškodné, jak sa hrá teraz v rádiach. No a proste toto sme ich tam predviedli, tak Koníkov spev si vieš predstaviť asi, aký tam bol, tak akože trošku krčili čela, lebo to boli nejakí dýchovkári a mali sluch asi, ak teda počuli. A že dobre, a teraz videli zoznam našich skladieb a tam sme mali Sex vládne svetu. A to bol odpalovak proste, a že teraz tu o tom sexe, tak sme spustili. No tak pri prvom refréne sa už jeden držal za srdce, dával si tento nitroglycerín a druhý začal mávať, že stop! Na úseku boja proti vnútornému nepriateľovi, ktorým boli aj títo mladí ľudia, ktorí v podstate nemali politické ambície, oni sa chceli len baviť bez dohľadu všade prítomného SZM, bez tých hnusných tesilových kravát a proste chceli žiť svoj normálny život, tak vlastne tu sa píše, že treba zabrániť zneužitiu mládeži k nepriateľským akciám, hromadným vystúpeniam, snahám vnútorného politika legalizovať svoju nepriateľskú činnosť, rozkladať jednotlivé skupiny, snažiť sa ich riešiť, hlavne teda po línii VB, proste za nejaké tie delikty a jednoducho toto hnutie rozložiť a paralizovať. Prvý koncert sme si urobili, chodil som na poligrafickú školu a sme si urobili taký veľký plagát. A to sme mali mať modré. A sme si ho vylepili na zástavku, jeden kamarát ho tam išiel vylepiť a rovno pred policajnú stanicu. A ten koncert sme ani nezahrali a všetci sme boli pomaly vyhodení zo školy. Ako vlastne bol tam iba názov, že koncert. A vtedy ten plagát bol roztrhaný a zavolali sme na políciu. Čo to malo byť, akože ten plagáty sa vlastne nesmieli vyvesovať vôbec. Propagovali sa koncerty hlavne ústne, že vlastne kamaráti si dali vedieť, sa to rozkríklo, prípadne na burze, proste tam sa všetci vlastne stretli a dali si vedieť, že áno, tam, vtedy. No a väčšinou to fungovalo tak, že sa dala sa niekomu nejaká fľaška nejakej panej, pustila nás do pivnice, tam sa nanosila sa tam aparatúra. Odohral sa koncert a zase sa všetko dalo do pôvodného stavu a vypadlo sa stade